a na obrazovky televízie mierí nový seriál, vraj dramatický, s veľmi pútavým dejom, ale o tom nám už viac povie jeho scenarista Andy Kraus a Jana Agarajová, ktorá je z produkcie tohto seriálu. Dobré ráno vám želáme, vítajte. Zrada sa volá. No už len ten názov je skvelý, ale už aj to obsadenie. Hej, Klára Isová, Milan Ondrík, no tiež to vyzerá fenomenálne. Povedzme si, o čom bude tento seriál, tak aby sme ho trošku dali do povedomia divákom. O zrade. Ja práve, že hovorím o dôvere, naopak. Aj. Čiže scenár to, scenarista takto, produkcia to vníma iné. Áno. A to je dobré, lebo vlastne... A my sme tu práve hovorili o tom, že my sme boli tak 4 mesiace, 5 mesiacov možno v takom tvorivom procese s Andym a my sme neustále sme vlastne o tom diskutovali a vlastne také tie úplne najväčšie emócie boli, že my sme vášnivo vlastne na tom pracovali. A to je asi super, lebo každý mal vždycky na to trošku iný pohľad. A to, že to vzbudzovalo tie vášne už pri tom tvorivom procese, je asi dobre. A kto asi potom bolo... vyhral? Všetci. A na tých debatách bolo dobre možno aj to, že tam bol taký ten ženský a mužský pohľad. Je, že ja som sa vlastne dostal do... Niekedy sme mali sedenia, keď tam ešte boli ďalší. Ja som tam bol jediný chlap, ktorý som tak akože musel si obhajovať niektoré veci. To si mal veľmi ťažkú úlohu, Andy. Ťažkú úlohu, ale zase potom sme si tak povedali, že asi dobre, lebo vlastne aj pôvodný scenárista britský je muž. A režie sa takisto uchopil muž, Braňo Mišík, a ja som ako klobúk dole. Bavíme sa teda o nejakej dráme, nejakej rodinnej dráme, alebo o manželskej vzťahovej? Čo konkrétne si máme predstaviť? Všetko, čo si povedal. Mm-hmm. Aj rodinná dráma, aj vzťahová dráma, čiže deje sa tam naozaj veľa vecí a mne sa na tom páči to, ako sa to tak akože postupne všetko tak nejak odhaluje a vyplavujú sa rôzne tajomstvá. Je tam strašne veľa napätia, strašne veľa vášne, strašne veľa žiarlivosti, paranoje, všetkého. Kostlivci takže... vypadávajú zo skrine podľa nás. Akože v každej epizóde my sme si dokonca hovorili, že tým, že je to taká komornejšia dráma, neskutočná dialogovka, akože toto mali naši herci fakt ťažké, lebo niekedy boli až 10-stranové dialógy. Myslím, že náš najdlhší dialogový bol, že 13 alebo 14 strán, čo teda herci chudáci, tí hovorili, že kameramani, ktorí to museli udržať, teda to bolo tiež šialené, ale vlastne každý diel, keď nám skončil, my sme si hovorili, že oni ešte majú o čom hrať a ono ešte prišla väčšia nálož, čiže my sme úplne, že s každým tým dielom, ako sa to všetko postupne rozkrývalo a tie tajomstvá, ktoré tam vyplávali na povrch, tak to bolo pre nás pútavé už ako pre tvorcov. Hovoríte o textovo náročnej práci, Klára Isová je Češka, čiže musela hovoriť po slovensky údajne. Bol to pre ňu problém alebo to zvládla? To musíš ty povedať. No to poviem, to bolo že neuveriteľne náročné, lebo my sme tak ako trošku omylom prišli k tomu, že však zavolajme Kláru, ona niekde hrala po slovensky. A ona prišla na casting a bola neuveriteľne pripravená a potom po castingu nám povedala, ja som nikdy nehrala v slovenčine a my že ups, a toto je že 90% textu doktorka, ktorá teda my sme si povedali, že ona musí hovoriť po slovensky a ona to dala. Ako bola, že 180% pripravená, ale bolo to pre ňu, že neskutočne náročné, pretože tie jazyky sa tvárime, že sú podobné, ale ono vlastne melódia. Zmýšľať v tom, melódia. Áno. Mala koučku, ako fakt dala tomu všetko. Ale priznávame to vlastne tak. V tom deji, že je Češka. A že teda, sme tomu, že dlhšiu dobu teda býva na Slovensku a občas je tak, akože vybehne, hej. Áno, jasné. Nepovie pličina, ale mielčina. Ale... Je to pochopiteľné. Slovák, keď ide do Česka, tak tiež po dvoch týždňoch už príde s týmto niečím, čiže je to pochopiteľné. Áno, čau, to tam je. Niektorí sa s tým vrátia, už im to ostane. Už im to zostane. Výber hercov, teda Klára Isová, Milan Ondrík, ale vieme, že aj takí tí ďalší herci tam budú, napríklad Kristýna Sisková, mladá herečka, čo ma prekvapilo a je super, že ju tam budeme vidieť, ale mnohí ďalší, ako tak pozerám, Zuzka Kubovčíková, Šebová, kto ešte nás prekvapí v tomto seriáli? Barborka Bezáková nás veľmi príjemne prekvapila, dokonca Liv Bielovič, tiež má úplne netradičnú rolu, také akože domácej ženušky a je to fakt, že super, lebo ja som aj chcela povedať, že my možno ďakujeme aj tým hercom, ktorí v tom seriáli nie sú, znie to blbo, keď to takto poviem. Ale my kedy... Lebo ste nám, ďakujeme, že to neste, lebo ste nám to nepokazili. A nie, ja práve, že chcem povedať, že každému, komu ako Valentína, naša castingová režisérka zavolala a on to neodmietol a prišiel, to nebolo, že na začiatku my sme mali určené, že kto to bude hrať a všetkých berieme len tak ako do foroty na ten casting. Nikdy to tak nie je.
Akože fakt ten casting prebiehal 3,5 mesiaca, bolo to náročné a je to super, že tí ľudia chodia na tie castingy. Pretože zrazu tá skladačka sa nejako dáva dohromady a vidíme, kto s kým funguje, kde tá chémia je. A my si aj ako tvorcovia ukladáme potom tých ľudí, že ten tam bol super, tuto to nesadlo, ale do toho ďalšieho projektu si ho zavoláme. Nejakí neherci alebo také sa tam neobjavujú, alebo nevoláte ich na castingy? Hej. Voláme. Andy vidí, čo chcem povedať. Stále máš šance. Zaujíma nás tá práca tvorcov, pretože hovoríme o britskej adaptácii seriálu. Musíte to nejakým spôsobom asi aj prispôsobovať slovenskému, českému divákovi. Ako toto funguje? Ten originál je tak dokonalý, že to sa už nedalo vylepšiť. To znamená, že tam naozaj... Mám tú výhodu, že teda moja angličtina sa dostala už do tej úrovne, že som si mohol nasledovať ten originál, že som sa nemusel odrážať od nejakého prekladu, lebo už to máš posunuté proste niekým a môže ťa to vyhodiť trošku v niektorých momentoch inde. Čiže vlastne aj tie mantinely, ktoré som mal, samozrejme, ja som si nemohol vymýšľať nejaké nové dejové línie, alebo čiže musel som zadržať toho, čo je. Ale naozaj ten originál je tak dokonalý, že tam nebolo čo vylepšovať. Tam išlo skôr o to, že možno niektoré lokácie, že proste je to britský seriál, veľa sa odohráva, že pri mori, alebo na brehu mora. Takže sme to museli proste hľadať nejaké miesta, kde by to malo tú atmosféru, ale nie je to ono. Niektoré... Dialóg mi to posunul, podľa mňa. To sme sa tam hrali, aby aj to Kláre išlo do pusy, dobre? Lebo niektoré slova boli komplikované, čiže tam sa potom potrápil Andy, čiže a tam sme vylepšovali. A potom sú ešte také veci, že pracuje v lekárskom prostredí v Británii, to funguje trošku inak ako u nás. Niektoré právne veci v rámci rodinného práva. Ale v podstate akože nejaké zásadné zmeny oproti tomu originálu alebo pôvodnej verzii tam nie sú. Keby sme mali vypichnúť nejaké tri emócie, také zásadné, ktoré uvidíme v tomto seriáli a ktoré budeme pociťovať aj ako diváci, tak ktoré by to boli? Ideme na sebiačku. No poď, tak daj. Žiadlivosť, určite. Ja som mala, že pochybnosti a nenávisť. A ty si to ešte teraz aj zahrala. No, lebo to tam, ja som s tým žila, ja som prežívala to už od tých scenárov. No, čo tam ešte? Také? Čo taká jednočka paranoja? Hovorili ste aj o mori. To bola tá britská verzia, takže to more v tej našej verzii... Bude Balaton? Bude. Zlaté piesky. Aká vodná plocha. Krásne jazero sme mali. Nádherné, mali sme plavecký štvrtok. Vy ako tvorcovia sa tiež zúčastňujete tých výberov tých lokácií, či to ide mimo vás napríklad? Ja sa zúčastňujem. Intenzívne, áno. Aha. Je to náročné, aha. Komunikovať so všetkými stránami, že čo je možné, čo nie je možné. Sú tam obmedzenia ako pri hercoch už pomaly. Uh-huh. Rozumieme. Ale príde mi, že adaptácia je možno ešte náročnejšia práca, ako vymýšľať niečo nové odpiky? Je to asi úplne iné. Aha. Nedá sa to porovnať, každý ten proces má proste nejaké iné postupy. Na jednej strane áno, pri tej adaptácii máš isté obmedzenia, máš isté mantinely, nemôžeš si tú fantáziu pustiť akože úplne niekde inde. Mm-hmm. Na druhej strane máš istotu, že proste ty vieš, že čo? Máš to nakúkané, vieš odkiaľ kam, to znamená, že neviem povedať, že ktorá práca mňa viac baví, alebo ktorá je príjemnejšia, každá je iná a každá má svoje čaro. Budeme sa tešiť na to, lebo už to budeme o niekoľko dní vidieť na našich televíznych obrazovkách, tak držíme palce a tešíme sa na tie herecké výkony, dialógy a aj na tie emócie, ktoré ste nám priniesli dnes do Telerana. Všetko budeme ostro sledovať, pretože ste nám takto dali takú ochutnálku. Je to tak. Tešíme sa. Ďakujeme veľmi pekne.